My sme si teda už, ako bolo povedané, pripravili prezentáciu o tom, ako by mohli a mali aj spolupracovať učitelia a knihovníci s veľmi približnými a až rovnakými cieľmi. Čiže nazvali sme to Cesta ku knihe z pohľadov učiteľa a knihovníka. Myslím si, že toto je dosť dôležitá téma. Je dôležité sa o tom rozprávať a my sme aj tento príspevok formulovali a koncipovali tak, že sme sa veľa rozprávali o veciach. Aj počas prezentácie sa budeme doplňať. A budeme radi, ak aj vy sa vyjadrite k určitým veciam. Verím, že veľká časť účastníkov sú knihovníci a aj učitelia, takže myslím si, že budete mať čo k tomu povedať. Pokojne sa ozvite. My vám porozprávame niečo o takých vlastných aj skúsenostiach, aj o istých očakávaniach. Možno nie vždy je čas na tú diskusiu, na tú komunikáciu, tak verím, že otvoríme nejaké témy. Čo je cieľom? Keď sme sa rozprávali o tom, čo je cieľom nás, knihovníkov, a čo cieľom učiteľa, tak sme prišli na to, že tie ciele sú naozaj spoločné. A to je hlavný cieľ, aby deti čítali. Aby čítali nielen mechanicky, ale aby nad čítaním uvažovali. Potom sme sa aj rozprávali o tom, že je dôležité, aby deti mali nejaký fyzický kontakt s knihou, aby ju naozaj držali v ruke, pretože je to iný pocit, iný zážitok tú knihu mať naozaj, si ju zažiť, ako ju napríklad len vidieť niekde na monitore počítača alebo tak. Potom tým dôležitým cieľom je tá samotná cesta k čítaniu a hovoríme o tej spoločnej ceste, aby to nebolo len nejaké z našej strany pasívne privedenie dieťaťa, ale aby to dieťa videlo aj v nás nejaké vzory. Dôležité je aj samozrejme, aby deti mali nejaké výsledky v škole a nielen nejaké, ale aj lepšie výsledky, pretože to čítanie je veľmi dôležitá zručnosť, ktorá ovplyvňuje celkový rozvoj dieťaťa. No a samozrejme veľmi dôležitá je informačná gramotnosť a hlavne v posledných rokoch, keď sme všetci, nielen deti, obklopení informáciami z rôznych zdrojov, je dôležité, aby sme sa všetci spoločne učili s nimi pracovať, nejako ich triediť, nejako ich kriticky hodnotiť a veľmi dôležité je to u detí. A keď môžem povedať, tak vlastne to je tým spoločným cieľom, aby tie deti držali často tú knihu v ruke. A tak, ako ju držia v škole, alebo by sme sa o to mali snažiť, aby boli v kontakte s knihou, tak práve knižnica je to miesto, kde úplne najviac sa stretnú s knihou. Čiže my chceme, aby do tých knižnic chodili. Aby to nebolo len o tom, že raz prídem na nejaké podujatie a potom vlastne sa tam nezastavím. Samozrejme. No a pozreli sme sa aj na to, čo môže byť problémom práve na tej ceste k čítaniu alebo vo vzťahu k čítaniu ku knihám u detí. Shodli sme sa v tom, že deťom sa ťažko orientuje v knižnici. Samozrejme, závisí na tej konkrétnej inštitúcii, pretože vieme, že v rôznych knižniciach majú ten knižný fond usporiadaný inak. Iný kľúč k tej orientácii funguje v iných inštitúciách. No a aj Mariana určite povie, že je to veľmi negatívny dôsledok. Deti odrádza to, že často nevedia nájsť knihu, ktorá by sa im páčila. Možno, že aj majú predstavu, aj konkrétnu predstavu, ale sú frustrované, že... Oni hlavne nevedia podľa mňa, že čo si chcú prečítať. Prídu do knižnice a vedia, že si chcú niečo požičať, ale oni vlastne nevedia, že čo si chcú požičať. A možno vedia povedať, že chcel by som čítať niečo strašidelné, ale nevie konkrétne akú knihu. Čiže toto je cesta naučiť ich vyhľadať si nejak to, čo ho zaujíma. Áno. Ja môžem povedať aj za seba a za svoje kolegyne z vlastných skúseností, že keď príde kolektív detí, tak väčšina sa rozbehne. Hneď niektorí majú konkrétny cieľ, aj vedia, kde to nájsť, kde to hľadať. Ale občas sa stane, že také jedno dieťa nešťastné príde za nami, že nemôže nájsť knižku a nevie si vybrať a už to naozaj niekedy
sa dostaneme do takého až extrémneho stavu, že je tu aj pláč a tak, a taká nervozita, takže je to naozaj dôležité, aby to dieťa bolo nejakým spôsobom usmerňované. To je pravda, že nám ako dospelým a vám ako knihovníkom abecedné radenie dáva zmysel, pretože máme zoradené knihy a vieme si ich vyhľadať. Ale dieťa nepríde do knižnice s tým, že tak ja si chcem počítať niečo od dála. Možno áno, keď to má nejak sprostredkované od učiteľa alebo spolužiakov, ale jednoducho ono si hľadá väčšinou podľa témy. Čiže to môže byť problém, prečo častokrát tak bezradne stoja pred poličkami a nevedia vlastne po čom siahnuť. Ono je super, že sa to učia na začiatku s pani knihovničkom, že im to vysvetlí, ale potom aj tak nastane tá chvíľka, kedy vlastne on nevie, kam má siahnuť. Áno. No a s tým súvisí aj to, že snažíme sa akcentovať informačnú výchovu v knižnici, ale aby obsahovala, zahrňala nielen tie také základné informácie, čo je to knižnica, ako to tam funguje, ako sa majú správať, ako sa nemajú správať, ale aby naozaj išli do tých priestorov, aby si sami skúsili hľadať tie knižky. Takže aj na to by sa malo viacej dbať. Samozrejme, veľká konkurencia prichádza v podobe digitálnych médií, to je celosvetový univerzálny problém. No a veľkým a dôležitým faktorom je prostredie, domáce prostredie, či už dieťa príde z takej rozčítanej rodiny alebo z rodiny, kde majú veľa knížiek, alebo príde z prostredia, v ktorom naozaj tie knižky nie sú, respektíve sú, ale nie také, ktoré by to dieťa nejako zaujímali alebo stimulovali. Potom samozrejme prostredie školy, prístup učiteľa a samotná knižnica je tiež veľmi dôležitá. A ešte sa napojíme na prostredie knižnice, o tom vám povie viac Mariana. No, tak ja by som chcela rozprávať o knižnici ako o bezpečnom prostredí, lebo vlastne myslím si, že to je spoločný cieľ tiež, že tak ako ja sa ju snažím vytvárať síce v maličkom u seba v triede, tak vy vlastne sa ju snažíte vytvárať pre deti vo veľkom. No a ja som si zhrnula sama pre seba niekoľko takých bodov, ktoré vlastne sa snažím, sú podľa mňa dôležité práve preto, aby sa to dieťa cítilo bezpečne, lebo vlastne to bezpečné prostredie má byť bezpečným čitateľským prostredím. No a hneď taký prvý bod, alebo taká prvá vec musí byť postoj alebo nastavenie učiteľa. Lebo keď ja budem nastavená pre knihy a na čítanie, tak jednoducho to prenesiem aj na to dieťa. A takisto aj knihovník. Ak je knihovník nastavený na knihy a rád číta, automaticky to prenáša na to dieťa, pretože s nimi o tých knihách rozpráva a deti cítia, vidia, že je preto zapálený. Takisto prirodzene vytvára pozitívnu atmosféru, čitateľskú klímu, ide príkladom, povzbudzuje, neporovnáva, nepoužíva vyjadrenia typu, ale pozri sa, Miško si požičal 3 knižky a ty nemáš ešte žiadnu knižku požičanú, veď si niečo vyber. Takže cíti, že každé to dieťa je individualita a možno potrebuje úplne iný prístup. Na čo sa vlastne napája hneď druhý bod, a to je komunikácia. Ja sa s deťmi veľa rozprávam v triede a myslím si, že je to priestor aj pre pani knihovničku, aby sa veľa rozprávala s deťmi. A samozrejme musíme byť na nich nejako napojené a vnímať ich vibrácie, lebo niektoré dieťa sa chce veľa rozprávať, niektoré dieťa sa nechce rozprávať a jednoducho potrebuje nejaký priestor pre seba. No a snažím sa, aby vedeli, že sa ma môžu čokoľvek opýtať a že sa nemusia báť položiť otázku. A to je asi dôležité aj pre vás, pani knihovničky, že aby dieťa malo vo vás dôveru a nebalo sa vás na čokoľvek opýtať, pretože to je predpoklad toho, že si potom správne vyberie knihu. Že sa nebojí položiť otázku, pretože vie, že na ňu dostane odpoveď. Ďalším bodom je knižnica a jej priestory, vlastne knižnica samotná. Ja som veľa rozmýšľala a veľa si ju v triede pretváram rôznymi spôsobmi, stále podľa toho, ako to potrebuje tá daná trieda, ktorú práve mám, nemyslím miestnosť, myslím osadenstvo, podľa potrieb detí. No a už v súčasnosti sú tie aj vaše knižnice nesmierne pohodlné miesta, krásne upravené, príjemné, útulné. A že podľa mňa aj to podporuje, či sa tam dieťaťu páči, či tam chce chodiť, či vyhľadáva to miesto, kde sa cíti dobre, pretože
pri čítaní sa chceme všetci cítiť dobre, príjemne, pohodlne. No a čo napríklad u mňa v triede sa veľmi osvedčilo, boli všelijaké také kútiky, také zašívacie kútiky, ja to volám. Niečo, kde sa vlastne deti, kde si zaliezli a v podstate neboli viditeľné pre okolie. Že si tam proste urobili nejaký ten svoj priestor a tam si mohli nerušene čítať. Stále sa na to pozerám tak, že vlastne ja chcem, aby tí deti chodili za tými knihami. A keď vidím, že opäť je tá naša knižnica nejak menej využívaná, alebo že tie knižky stagnujú, že na nich padá prach, tak proste sa snažím vymyslieť niečo, aby to tak nebolo, aby sa tento proces vrátil. No a tomu vlastne pomáha aj skladba kníh. Vy v knižnici máte obrovskú výhodu toho, že vlastne máte rôzne knihy, pre malých rôzne vekovo rozlíšené, tematicky, to nie je možné v triede a práve preto je dobré, aby tie deti do tej knižnice chodili, lebo si tu môžu nájsť to, čo je pre nich podstatné, čo chcú. No a ďalším je priestor a čas na čítanie. Tu som, keď som nad tým rozmýšľala, nad týmto bodom, som si hovorila, že bože, ja som bola vždy to dieťa, alebo vlastne aj som ostala tá osoba, čo rada príde do knižnice a strávi tam nejaký čas. A napríklad aj tam konkrétne si prečíta nejakú knižku a podebati s pani knihovničkou. To som bola fakt ako dieťa tiež ten typ, ktorý sa chcel rozprávať. A že vlastne na tej návšteve mám pocit, že som tam prišla ako doma. Že ten čas by mali mať aj deti. Lebo viete, ako to je. Prídeme na podujatie a to podujatie sa uskutoční a potom si deti vyberajú knižky a potom už ich pani učiteľka, že rýchlo, lebo musíme stihnúť naspäť do školy. A toto je to, čo mne napríklad chýba. By mali deti nejaký taký väčší priestor na to, že si môžu povyberať, poprezerať, možno založiť naspäť, lebo nie vždy musím odísť s nejakou knihou. A aby sa teda mohli aj tak začítať do tej knihy. Hej, že posedieť a možno len tak polistovať. Alebo možno len porozprávať s pani knihovničkou, lebo to práve teraz to dieťa potrebuje. A vie, že keď príde opäť, tak sa opäť môže porozprávať s pani knihovničkou a možno už vtedy si vyberie aj knihu. Hej? Možno nie, ale to je tiež v poriadku. Čiže takéto pomotkanie sa po knižnici je podľa mňa tiež pre deti dôležité, lebo potom nasajú tú atmosféru a fakt siahajú aj po tých knihách. No a takým tým posledným asi bodom je aktivizácia detí k čítaniu. To som už vlastne tak nakúsla trošku, lebo my keď chceme, aby deti čítali a deti nebudú a priori same čítať, lebo oni majú kopec iných záujmov a veľa a striedajú to, ale my chceme, aby čítali. Takže ja neustále v triede, a isto aj vy vymýšľate, že ako to urobiť ešte lepšie, ako vymyslieť niečo nové, ako oprašiť možno niečo staré. Čiže aby sme deti pritiahli ku knihám, pardon za ten výraz, neviem, prečo ho používam, stále treba vytvárať deťom aktivity, ktoré vlastne na prvý pohľad pre nich ani nie sú aktivity, nevnímajú to tak, ale my ich vlastne učíme žiť s knihami a prirodzene si vlastne odporúčať tie knihy medzi sebou, lebo viete, ako to je. Pani učiteľka povie, prečítajte si toto, ale keď si to povedia žiaci medzi sebou, alebo deti, oni si vedia najlepšie odporúčať, čo ich baví. No a k tomu mám aj zo pár fotiek z vlastnej triedy, ktoré by som vám mohla ukázať a okomentovať. Toto sú tie naše zašívacie kútiky. U mňa v triede je knižnica a mali sme založené čitateľské dielne, kedy vlastne deti mohli čítať hoci ktorú knihu z našej knižnice alebo si priniesli vlastnú knihu. A keď Najprv sme to mali založené tak, že si mohli sedieť, kde chceli, ale deti sú vynaliezavé a viete, ako to je, že oni začnú hľadať rôzne možnosti a spôsoby, ako sa zašiť a čítať si. A mne išlo o to, aby nielen sa zašili, ale si aj naozaj čítali. A oni si aj naozaj čítali. Chlapci mali obľúbené miesta za tabuľou, pod stolom, potom si dokonca stavali takéto bunkre, ako vidíte na obrázku. A naozaj som ich nachádzala aj počas prestávok v tých bunkroch študovať knižky, čo bolo pre mňa vlastne znamením alebo signálom, že aha, tak áno, to je super, to im nechám aj cez prestávku.
že je to super, lebo nelietajú po triede, ale jednoducho sú zalezení vo svojom kútiku a tam si čítajú. Samozrejme som sa sem tam opýtala, čo si prečítali, čo sa dozvedeli, aby som vedela, že či si teda čítajú, alebo či to je len nejaká zašívacia miestnosť. No a myslím si, že toto bola cesta, ktorá rozprudila u detí to pozitívne vnímanie čítania. Asi aj v knižnici to tak je, že máte nejaké kútiky. U nás v knižnici je tiež koberec, kde sa deti môžu kľudne vyvaliť, majú tam také tie drievka ohýbacie, čo je super, lebo niekto naozaj potrebuje neustály pohyb alebo jednoducho meniť činnosť a toto je to, čo tým deťom pomáha. Môžeme prejsť na ďalšiu fotku možno. Ďalšou takou, nechcem to nazvať, že aktivitou, ale vecou, ktorú vlastne v triede robíme, je výstava kníh. Na tom obrázku vľavo, kde vidíte tú poličku a rôzne knihy vystavené, tak ja som si to zaviedala tak, že vlastne vždy týždenník vyberal spomedzi všetkých kníh, ktoré máme v knižnici, niekoľko takých, ktoré si myslel, že by chcel, aby si ich deti čítali. Buď mal pocit, že už dlho tá knižka nebola na svetlo sveta vytiahnutá, alebo ju prečítal on a veľmi ho zaujala, alebo jednoducho z nejakého dôvodu sa mu páčila obálka. Proste oni si mohli vytvoriť svoju vlastnú poličku alebo takú výstavku kníh. Neviem, v akom meritku by sa to dalo urobiť v knižnici, ale možno keby to urobila trieda, že by si jedna trieda povyberala nejaké knihy na nejaký stolík alebo niekam, a keď by prišla ďalšia trieda, tak by sa mohli inšpirovať tým, čo tam povyberali tí pred nimi. Že by sa možno napísalo, že aká to je ročník, že by to mohlo mať celkom zmysel. No a na tom pravom obrázku, tam je burza knižných typov, tak to sme si už robili také typy vyslovene v našej triede, že si deti doniesli každú svoju obľúbenú knižku a napísali tej knižke nejakú menovku, kde vlastne vysvetlili aj prečo ich zaujala tá kniha, ktorú doniesli. No a ostatné deti si zapisovali názvy kníh, ktoré ich zaujali a potom, keď sme následne išli do knižnice, tak si vyslovene vyhľadávali tie knižky, čo ich zaujali, alebo dokonca si ich požičali medzi sebou, že Miško, ty máš túto knižku, tak ja si ju prosím, že či by si mi mohol požičať. To vlastne aj u nás v knižnici funguje, keď príde trieda, že naozaj si to rovesnícke odporúčanie má svoju funkciu, má svoj dopad riadny. Presne tak. No a toto máme ďalšie obrázky od nás triedy. To, čo práve čítam, tá tabuľa, tak to je z 2. ročníka, kedy sme si zaviedli takú tabuľku, na ktorú deti písali, že čo vlastne prečítali a tak sa tiež navzájom inšpirovali. Bolo to pre nich super, lebo sa mohli vlastne seba prezentovať, že aha, ja už čítam toto. Ďalšia vec, bolo super vidieť, že každá knižka je dobrá knižka. To, že Emka čítala Leporello doprava, bolo takisto super, ako to, že ja neviem, Arianka čítala Nejdem a basta. Hej, že naozaj tá škála kníh bola rôzna a nikto sa nepozastavoval nad tým, že a v tejto knihe sú len 3 slová, čo to je za knižka, veď to je pre bábätka, alebo že toto je plnotextová kniha. Jednoducho deti videli, že je čítať v poriadku, je čítať čokoľvek, pretože každý má iný vkus. A potom sa aj stávalo, že si často chceli opäť vypožičať tú knihu, ktorú mal ich rovesník predtým. Možno aj to by bolo fajn urobiť v knižnici, lebo keď chodím do knižnice s vlastným synom, má 10 rokov, tak možno som tak sa zamyslela nad tým, že možno by bolo pre neho fajn vidieť od nejakého chlapca 10-ročného odkaz, že aj ja som čítal tento príbeh a sa mi to páčilo, že je to taký typ pre to dieťa, čo si možno požičať. Možno by sa mu to nepáčilo, ale predsa len má nejaký podnet. No a potom na tých dverách máme tipy z knižnice. Takto sme si robili väčšinou po tom, čo sme navštívili knižnicu a vrátili sme sa domov, do triedy. Domov, do triedy. No a deti tam napísali, ja som si to tu aj vypísala, lebo už presne neviem, ako boli znenia tých častí srdiečka, ale bolo to, že čo som si požičal, o čom to je, prečo ma to zaujalo a ako som to v knižnici našiel.
Lebo viete, často som sa stretla s tým, že deti nevedia, ako hľadať v knižnici. A my sme sa rozprávali o množstve spôsobov, ako to robiť. Prečítať si anotáciu vzadu, prelistovať knižku. Možno otvorím a prečítam zo pár stránok a zistím, že to nie je nič pre mňa, ale možno ma to chytí a zoberiem si ju domov. Čiže som chcela, aby skúmali to, že ako k tej knihe prišli, že ako ju vlastne objavili. Lebo to možno pomôže niekomu ďalšiemu. A lepili sme to naschvál na dvere, aby keď sú otvorené dvere aj do chodby, tak okolo idúce deti sa tiež často pristavovali a najprv zo zvedavosti, že čo to tam je nalepené a potom skúmali, že vlastne čo sa tam aj píše. Takže to je tiež taký od nás triedy typ. No a tuto na týchto obrázkoch je naše triedenie knižnice. To bola aktivita asi najobľúbenejšia zo všetkých. Robili sme ju často a ja som ju zaraďovala hlavne vtedy, keď sa mi zdalo, že tá knižnica už dlho nebola nikým navštívená, alebo že sa proste znižuje aktivita poprehadzovaných kníh. Lebo viete, ako to je. Keď zoberiete knižku a priamo ju na ňu upriamite deti, tak pre nich zrazu je ako keby úplne nová kniha, ktorú predtým nikto nikdy nevidel, alebo si na ňu spomenú. Čiže robili sme to tak, že sme povyťahovali všetky knihy von z poličiek, poprehŕňali sa, ja som napríklad povedala, že skúste ich nejako zoradiť, ako by sme si ich mohli ináč uložiť. A oni vymýšľali rôzne možnosti, že na chlapčenské a dievčenské, potom to bol priestor rozprávať sa, že akože knižku o vílach nemôže čítať chlapec, ale áno, môže. A prečo? Hej, že stále bol nejaký dôvod na to rozoberať si rôzne témy. No a naozaj sa stávalo, že keď sme robili toto triedenie, tak deti odchádzali do lavíc postupne. Objavili nejakú knižku počas triedenia, môžem si ísť čítať a odchádzali do lavíc čítať si tie knihy. Čiže nie som si istá, či je možné toto urobiť v knižnici. Keď som nad tým doma rozmýšľala, tak možno takú nejakú jednu poličku, ktorú možno by ste si ju mohli aj zostaviť vy sami, že dať tam presne tie knihy, ktoré chcete, aby boli vytiahnuté a s nimi sa trošku pobaviť, lebo stále mám pocit, že keď dieťa príde do knižnice, naozaj má robiť s tou knihou a prehrňať sa stránkami v tej knihe, že nielen pasívne počúvať, lebo to je super aj počúvať knižku, hej, keď číta pani učiteľka alebo pani knihovnička, ale aj reálne s tou knihou manipulovať, prevrácať stránky, obchytať si ju, zistiť z nej možno nejaké informácie. Takže to je tiež taký typ. No a keby som to mala nejak konkrétne zhrnúť, tak vlastne to bezpečné čitateľské prostredie v knižnici by som možno zhrnula do takých pár bodov, že viem, že som tu vítaný, viem, kde čo je a cítim sa tu príjemne, nebojím sa opýtať, mám dostatok času na čítanie a na prezeranie kníh a viem, že môžem odísť aj bez knihy. Lebo to bolo často vecou, ktorú sme my s deťmi riešili, že mali pocit, že ako náhle sa ide do knižnice, tak sa proste musí odísť s požičanou knižkou. A to som im aj vysvetľovala, že nemusí, veď to nie je žiadna povinnosť. A viete, keď deti niečo cítia ako povinnosť, tak automaticky je to niečo, čo nechcú robiť. Ale keď vedia, že to nie je povinnosť, tak tým skôr majú taký pokoj. Takže toľko asi k tejto téme. Áno, myslím, že opäť táto téma je oblasť, v ktorej sa vo viacerých veciach shodneme a je super vypočuť si pohľad naozaj učiteľa, učiteľky, ktorá chodí pravidelne so svojimi žiakmi do knižnice, respektíve vytvára im tú knižnicu ako bezpečné prostredie priamo v triede. No a keď sme sa ešte rozprávali o spolupráci učiteľa a knihovníka, tak sme takto zdôraznili niektoré problémy, pre ktoré sa táto spolupráca neuskutočňuje, respektíve sa nejako odkladá. A myslím, že najväčším problémom... Alebo nie je taká, aká by mohla byť. Alebo tak, áno. Veľmi veľkým problémom je určite nedostatok času. A to dovolím si povedať, že obzvlášť u učiteľov, ktorí si naozaj tú prácu často berú aj domov, takže je otázka, do akej miery sme ochotní venovať tejto spolupráci aj svoj voľný čas a tak. S tým ruka v ruke kráča možno aj nezáujem alebo neochota niekedy.
A to nehovorím len o tom voľnom čase, ale o celkovej neochote, respektíve o prístupe, že vlastne ja to nepotrebujem, alebo ja si to viem urobiť sám a tak. A veľmi často určite je príčinou aj syndrom vyhorenia, takže pocit, že už nič nové vlastne nemôžem priniesť a ma to ani až tak nebaví. Stále hovoríme o tej spolupráci učiteľa a knihovníka, že je to na oboch stranách v podstate, si myslím, tak ako učiteľov, tak u knihovníkov, tak u nás ako osôb, pretože máme svoje domácnosti, máme svoje problémy, máme svoje veci v živote, životné, takže to z toho asi tak aj prirodzene vyplýva. Ale keď chceme niečo zlepšiť, tak je super podľa mňa spolupracovať. Áno, myslím, že to by mohol byť aj liek na takéto problémy. A oproti tomu sme si vypichli predpoklady úspešnej spolupráce. Veľmi dôležitá je komunikácia. To je naozaj asi to jadro. Komunikácia, vedieť si povedať aj možno veci, ktoré nechceme počuť alebo tak, ale rozprávať sa o nich, vypočuť si iný pohľad na vec a takisto dôverovať si navzájom. Mať spoločný cieľ a takisto aj neznamená to, že to musí byť spolupráca jeden na jedného, čiže jeden učiteľ, jeden knihovník, ale určite by bolo fajn urobiť takú tímovú prácu a zahrnúť do toho aj kolegov, kolegyne. Určite, veď učiteľ vie, čo daná skupina detí, s ktorými existuje v triede, potrebuje a zase knihovník takisto vie, čo môže ponúknuť. A keď sa tieto dve veci spoja, tak je z toho niečo úžasné. Áno. A vlastne, čo je takým cieľom alebo aj veľkými benefitmi, prečo spolupracovať, tak je to samozrejme vzájomná pomoc. Vieme si možno aj ušetriť ten spomínaný čas, ktorého je naozaj málo pri všetkých iných povinnostiach. Taktiež veľkým benefitom je vždy iný pohľad na vec. To môžem povedať aj zo skúseností, zo spolupráce s učiteľmi. A aj teraz, keď sme pripravovali spoločne tento príspevok, tak naozaj sme si povedali veci, ktoré sme si možno predtým ani neuvedomovali. Presne. Myslím si, že v akejkoľvek komunikácii učiteľa a knihovníka by nastali rôzne odhalenia, o ktorých predtým tá druhá strana ani netušila. A aké jednoduché je iba si ich proste povedať. Áno. A veľkým prínosom je aj medzipredmetová súvislosť. Ako včera mala Mirka Tripe výbornú prezentáciu o tom, ako sa dá využiť beletria aj na iných predmetoch. Takže aj vieme to rozšíriť nielen na hodiny literatúry či čítania, ale aj na iné predmety. Knihovník samozrejme má obrovskú výhodu v tom, že má prístup k zdrojom a aj nielen fyzickým k nim, ale k elektronickým zdrojom a vie byť v tomto veľmi nápomocný. Samozrejme, zvyšovanie čitateľskej gramotnosti tou spoluprácou nastáva a aj, tak ako už aj Mariana spomínala niekoľkokrát, tá radosť alebo ochota navštevovať knižnicu. A tu len tak rýchlo spomeniem, možno, že niektorým z vás je známy koncept TLC, z angličtiny Teacher and Librarian Cooperation, ktorý sa už v tom najmä americkom prostredí dosť akcentuje a je to teória, na základe ktorej sa aj nejako rozdeľujú alebo teda vypichli sa nejaké úrovne zapojenia knihovníka do vzdelávacej praxe, takže to vychádza už z výskumov z 80. rokov, keď naozaj tento pán, ktorého vidíte aj na fotografii, David Lurcher, bývalý školský knihovník a profesor prednášajúci na univerzite, predseda Americkej asociácie školských knihovníkov, začal tak viac dbať na tú spoluprácu učiteľa knihovníka a naozaj prišli výborné výsledky v zlepšení výsledkov v škole už u študentov, väčšia radosť čítania a vyššia všeobecná aj čitateľská gramotnosť a podobne. Naozaj v tom prostredí vo svete už to funguje často tak, že knihovník je súčasťou tvorby školského kurikula, vzdelávacích štandardov, čiže až do takej miery ho vedia zapojiť do vzdelávania.
samozrejme, že sa podieľa aj na hodnotení a tak, a to sú už také vysoké mety, úrovne. No a potom sme si ešte tak navzájom skonfrontovali To bolo asi také najzaujímavejšia očakávania. Aké má očakávania od tej spolupráce učiteľa, aké knihovníka. A to je, z toho zišlo aj to, čo nás pri tej práci motivuje. Ale bolo veľmi pozitívne zistenie, že vlastne máme rovnaké očakávania. Čiže ten spoločný cieľ. Ja som na tomto nepracovala sama. Opýtala som sa aj mojich kolegyň, pretože si myslím, že hovoriť subjektívne je jedna vec, ale poznať viacero názorov je lepšie. Že aké vlastne očakávania majú učitelia od knihovníka. Vo väčšej miere sme sa určite stotožnili, alebo teda ja som sa stotožnila s tým, čo mi hovorili kolegyne. No a tu je zo pár bodov, ktoré vlastne som zistila a ktoré si aj ja sama myslím. Čiže čo očakávame od toho knihovníka? Chceli by sme, samozrejme chcem povedať, že tieto veci sa snažíme aj my, áno, o ne, ale knihovník v tomto vie veľmi pomôcť, a to, že naučiť dieťa orientovať sa v knižnici, buduje vzťah k čítaniu, lásku, rešpekt, nadšenie ku knihám. Viete, kedysi to bolo úplne normálne, keď sme prišli do knižnice a pani knihovnička bola skoro, ja neviem, pán Božko, poloboh pre nás, alebo pre mňa, proste taká ščítaná osoba, ktorá všetko vie a ktorá je pani toho kľudného priestoru, ktorý sa tam nachádza. A ja by som toto chcela, aby tieto deti tiež zažívali, lebo v dnešnej dobe, kedy sú v rukách často mobily namiesto kníh, je to tak potrebné, aby tí deti naozaj poznali aj iné hodnoty. Čiže v tomto, keď budeme partneri, tak to bude skvelé. Potom ďalej je čitateľským vzorom pre deti, lebo to je naozaj dôležité. Je veľmi príjemné stretnúť pani knihovničku a ja mám šťastie na tú našu pani knihovničku, lebo my ju tak stretávame, keď prídem do knižnice a ona si číta. Hej, lebo to tak má byť, nie? Pani knihovnička má mať stále nos strčený v knihe, aspoň v mojich detských predstavách to tak bolo. No a tá naša to tak má, čo je úplne super. Ďalej rozširuje obzory deťom. Predsa len vy, knihovnice, máte obrovský prehľad. Ja ako učiteľ nikdy nebudem mať taký prehľad o knihách, o novinkách, o tom, čo vychádza, čo už vyšlo dávno, čo je možno ešte aktuálne a čo už možno nie je také aktuálne. Hej, že v tom knižnom svete sa pohybujete a práve v tomto viete rozšíriť obzory deťom, ale aj nám, učiteľom. Častokrát sa stretávam, a to bolo veľmi časté, čo mi kolegyne hovorili, keď si idem po radu, tak by som strašne chcela vedieť, čo na ten Hviezdoslavov Kubín, to je učiteľská dilema večná. Čiže naozaj vás vnímame ako nejakého pomocníka v tomto, že máte predsa lepší prehľad. Aj v rámci tých podujatí viete predstaviť množstvo kníh deťom nových, o ktorých možno nevedia, možno netušia, že nie len pracovať s jednou, ale možno si urobiť niekedy také podujatia, kde sa zoznámia s viacerými knihami. Takisto viete poradiť, či už vekovej kategórii rôznej, podľa záľub detí. Jednoducho, vy máte ten prehľad, ktorý nám chýba. Darmo budem chodiť po knihkupectvách, nikdy nebudem vedieť toľko ako vy. Dobre, ďalej je to spolupráca s učiteľom. Jednoducho, myslím si, že je dôležité komunikovať. Neviem, či to nie je vôbec najdôležitejšie, aby sme komunikovali medzi sebou, pretože neviem, koľko učitelia pracujú v tematických blokoch napríklad, ale ja sama mám takéto vyučovanie veľmi rada a viem si predstaviť, že sa napríklad zaoberám týždeň s nejakou témou a potom prídem do knižnice a napríklad nám pani knihovnička ponúkne knihy v tejto téme. Že nemusí to byť práca s jednou knihou, ale jednoducho nám škálu kníh ponúkne. Lebo viete, niektorí čitatelia sú lepší, niektorí sú horší, niektorí majú radi komiksy, niekto plnotextové knihy. Takže tu je priestor, kde sa vieme potom dohodnúť. A naozaj napríklad aj v tých prvotných hodinách, kedy deti prvýkrát navštívia knižnicu, my máme to šťastie, ja ďakujem za našu pani knihovničku, ak náhodou počúva, ale jednoducho s ňou sa dá úplne super dohodnúť, že príde, vysvetlí všetko deťom, ukáže všetko deťom. A keď napríklad sme sa dohodli, že niekedy nechceme žiadne podujatie a chceme sa len prísť pomotkať, ako som to spomínala,
tak jednoducho ani s tým nie je žiaden problém. Preto si myslím, že je to hlavne o tej komunikácii medzi učiteľom a knihovníkom. Dohodnúť sa na tom, čo chceme. No a taký posledný bod by som spomenula, že zapájať deti aktívne a nielen pasívne. To znamená, že vtiahnuť deti medzi knihy, ponúknuť im knihy, ja neviem, robiť aktivity možno na koberci, možno v pohybe, ale to zase závisí od triedy a od pani učiteľky, ktorá si pozná tú triedu, vie, že niektoré proste musia sedieť a niektoré jednoducho potrebujú pohyb. Čiže tu je tiež priestor na to, aby sa dohodli medzi sebou tie dve osôbky, ktoré vlastne spolupracujú. Čo si ty o tom myslíš vlastne, čo som povedala? Ja súhlasím a naozaj aj z toho našho pohľadu opäť sa stále točíme okolo tej spolupráce, okolo komunikácie, ktorá naozaj dokáže priniesť veľké výsledky. No a to, čo my, knihovníci, očakávame od učiteľa, prvý bod hlavne, aby priviedol deti a bol prítomný. To znamená nielen priviesť ich fyzicky, tam ich nechať a odísť po svojom, robiť si svoje, ale naozaj, aby bol prítomný, aby aj decká videli, že ten pán učiteľ, pani učiteľka, že sa naozaj zaujímajú o to, čo sa v tej knižnici deje a že je v tom s nimi. Ja veľmi rada zapájam učiteľov aj do samotnej aktivity. Buď im dám niečo prečítať, alebo si niečo spoločne, keď niečo pripíname, robili sme si napríklad strom vďačnosti ku knižke Strom, ktorý dáva. A aj pani učiteľky alebo pani vychovávateľky, ktoré boli takisto. A u tých detí to má, vidíte na tých tvárach, že sú také šťastné z toho, že naozaj aj ten učiteľ, učiteľka sú v tom s nimi. S tým súvisí aj to, aby ten učiteľ bol pre deti vzorom, a to nie len počas tej hodinky u nás v knižnici alebo vo vašej knižnici, ale naozaj, aby to bola nejaká sústavná podpora a tak. Potom dosť alebo nie, že dosť problematické, ale občas naozaj je problém téma, ktorú si vyberie učiteľ, aby sme mu ju spracovali v knižnici. Niekedy je to naozaj aj pre nás jednak náročné, jednak stane sa, že to môže byť téma, ktorá je nepopulárna a my by sme chceli, aby tie deti si uvedomili rozdiel medzi formálnym vzdelávaním, ktoré majú v škole, a neformálnym v knižnici, aby nemali pocit, že sa znova prišli učiť, a že sú znova na hodine, kde im niekto niečo diktuje alebo rozpráva. Takže aj to je to, o čom sa musíme rozprávať. To je ďalší spoločný bod. Áno. A tu by som ešte podotkla, že to sa krásne prepĺňa s tým, čo som vravela, že jednoducho napríklad my máme v škole nejakú tému a ja tiež nechcem, aby pani knihovnička ju za mňa odučila, ale chcem, aby napríklad k tej téme poskytla deťom nejaké tipy, že aha, bavíte sa teraz o oceánoch, tak tu máme takú beletriu, Hej, že nie, že teraz ja idem a odučím si hodinu, ale že dám deťom tipy, ktoré môžu čítať k tomu, k tej téme, ktorú rozoberáme v triede, v škole. Jasné. No a samozrejme to správanie detí je potrebné mať pod kontrolou, a tá autorita učiteľa je často väčšia, väčší efekt má na ich správanie ako naša, takže aj to je dôležité. No a primerane zasahoval, pomáhal, o tom sme sa rozprávali. Toto je veľmi individuálna záležitosť, lebo niekomu to môže prekážať, niekto by práve privítal taký zásah zo strany učiteľa aj do tej aktivity, ktorú s deťmi robíme, ale to je samozrejme už na vás. Tiež na komunikácii podľa mňa, lebo ja sa opýtam, že či mám zasiahnuť, či treba usmerniť, umravniť niektoré deti, keď je to potrebné, lebo naozaj nechcem niekedy možno, alebo učitelia nechcú, aby to vyznelo, že tak teraz je tu vlastne tá pani knihovnička a ja jej budem do toho skákať a vstupovať. Tiež je to aj pre nás nepríjemné, čiže len si to stačí vydebatovať na začiatku podľa mňa a potom nie je žiaden problém. Tomu, čo vyhovuje. Tak, no to sú pre nás také motivujúce záležitosti určite. A tak posledný bod prezentácie, čo môžem urobiť hneď zajtra, tak... Nad tým sme sa zamýšľali. Že ako to, lebo viete, ja si tiež rada zo školenia a workshopov odnášam nejakú takú myšlienku, áno, zajtra prídem a toto urobím.
Takže ja som rozmýšľala, že ako to nejak sformulovať a aj som premýšľala, čo vlastne ja sama robím, keď mi nejak stagnuje práca, alebo mám pocit, že sa to nikam neposúva, alebo len by som chcela niečo nové, nejaký nový dých, ako sa hovorí. Tak som si to zhrnula do takých nejakých opäť bodíkov, že skúsim porozmýšľať, ako by sa to, čo robím, dalo urobiť ešte inak, lebo možno to bude lepšie, ak to urobím inak. Možno nie, ale to prídem na to iba skúsenosťou. Potom porozmýšľam, čo by sa nové dalo vymyslieť. Pustím sa s chuťou do toho, ale začnem po malých krôčikoch. Netreba robiť veľké zmeny, stačí podľa mňa úplne maličkosť. A s Dominikou sme sa zhodli na tom, že úplne tá najmenšia maličkosť, ktorú môžeme urobiť hneď zajtra, je byť vlastne pre tie naše deti čitateľským vzorom. Jednoducho úplne najmenej je chytiť tú knihu do ruky a ísť deťom príkladom. Určite áno. Určite áno. Takže to je niečo, čo môžete urobiť už aj dnes. Áno, nemusíme čakať na zajtra. A ja môžem, teda už aj zopakujem to, čo som už pravila počas prezentácie, že už tým, že sme sa naozaj začali o týchto veciach rozprávať, keď sme pripravovali tento príspevok, tak už to tak rozvírilo isté veci, isté problémy. A samozrejme, no to môže vyznievať tak idealisticky a pozitívne. Určite to bude mať úskalia, ale myslím si, že bude stať za to do toho ísť. Stačí, keď začneme od seba možno. Určite. Tak, ďakujeme vám veľmi pekne za pozornosť a veríme, že vás to nejakým spôsobom niekam posunulo. A pozrieme sa aj na chat, ak ste sa niekto vyjadrili k danej téme. Áno, pani knihovníčka. Máme tu detské knihovny, ktoré mal zároveň cítiť, že je to práca, ktorú knižnica ako taká inštitúcia a ostatní kolegovia oceňuje. Ak detský knihovník robí prvé, posledné a do knižnice si nosí vlastné pomôcky a financuje si tým vlastné podujatia, ktoré knižnica nejako extra neregistruje, neoceňuje, to časom k spomínanému vyhoreniu. Keď hlavne vďaka detským knihovníkom je zaručená generačná výmena čitateľov. Pozdravujem všetkých detských knihovníkov. Myslím si, že toto je aj učiteľský problém, že keď aj všeobecne ľudský problém, že keď nemáme pocit, že je naša práca ohodnotená aspoň nejakým pozitívnym slovom hoc, že si to niekto všimne, tak klesá aj tá chuť do nej. Áno. Z Popradu je príspevok. Ja ako knihovník vidím problém v ohraničenom čase, na ktorý deti s pani učiteľkou prídu do knižnice. Väčšinou je to len jedna vyučovacia hodina. Takže áno, to je presne to, čo som vravela, že mne prekáža, že je to rýchlo a potom už len rýchlo vyber si a ten čas na to hranie sa a motkanie, to je moje obľúbené slovo, tak už nie je. A je to aj, ja na informačnej výchove dávam úlohu hľadať konkrétnu knihu na polícii. Deti sú veľmi šťastné a hrdé na seba. No, presne keď tak. sa im to podarí. To ja zvyknem robievať a dávam im vyhľadávať napríklad knihu, ktorá má v názve napríklad názov zvieraťa alebo číslo. Oni naozaj a deti radi objavujú. U mňa sa veľmi osvedčila napríklad aktivita, že bola krabica plná kníh v strede triedy a oni nesmeli do nej nakúknúť. A teraz sme čakali, kedy aj ja som proste čakala, kedy už zazvoní a začne hodina, aby sme už konečne mohli rozobrať tú knihu, teda tú krabicu plnú kníh. A vlastne sme si sadli okolo nej na koberec a vyťahovali a obzerali a ukazovali si a pozerali a o čom je. Takže podľa mňa aj to, keď dáte vyhľadávať v knižnici v poličkách, tak je presne takéto prekvapenie, že sa mi to podarí a objavím niečo. Áno, a tu ešte máme príspevok od pani Lesákovej. Vyššie v čete bolo spomenuté, že problém môže byť ten obmedzený čas. Veľa záleží od osobnosti pedagóga, či mu ide len o čiaročku, že bol v knižnici, alebo chce viac. Ako detská knihovnička nepoznám krajší pocit, keď sa deti v prípade zážitkového čítania dožadujú pokračovania. Áno, ak je tomu pedagóg naklonený, je to čistá radosť a vtedy viem, že to má zmysel. Po pandemickom období nám krásne funguje Leonardo Kocúr z ulice. A po zážitkových čítaniach sú všetky naše knihy vypožičané. Ďakujeme veľmi pekne. Áno, ďakujeme veľmi pekne aj za reakcie. Prešvihli čas. Ďakujeme veľmi pekne.